denne mi v hlave vznikajú otázky typu: je možné nachodiť 10 000 krokov denne, užívať si čas s rodinou, chodiť do fitka, jesť zdravé jedlo, udržiavať vzťahy s ľuďmi, ktorých mám rada, mať deti na domácom vzdelávaní v ich 5. jazyku, ktorým nikto doma nehovorí, spať toľko, aby som sa cítila vyspatá a pritom ešte zarábať aspoň toľko, koľko teraz zarába môj muž. Odpoveď mám už dávno v sebe. Požičiala som si ju ešte pred mnohými rokmi od Henryho Forda. Jeho citát hovorí: či veríš, že sa ti to podarí, alebo veríš, že sa ti to nepodarí, máš pravdu. Ponúka sa mi zmena jedného slova. Odpoveď na moje otázky mi nedajú oni. Môžem si ju dať sama. A to tak, že si ju iba vyberiem. Ak máš tiež otázky, na ktoré sa pýtaš ostatných alebo umelej inteligencie, prosím, spomeň si na to, že si môžeš vybrať odpoveď, ktorá bude hrať v tvoj prospech. Odpoveď určuješ iba ty.